stáva sa harou vibra. My sme vyšli od Tisa furt do kempu, prišli sme po tej hlavnej ceste, to bolo asi nejaké 4 km možno po hlavnej. A teraz pri tomto bufete ideme napravo od neho a chlapci hovoria, alebo aplikácia hovorí, že máme ísť tam do tých bažín, no Boh vie, čo tam bude. Hlavne keď je komarov jak nasraté. Takže tam sú chlapci z biker týmu. Pridali sa dneska vlastne Ďuri, to je ten v oranžovom, čo má milión veci. A stará hviezda internetová Marek. Mareka som práve odchytil tuto, ako sa balí, alebo neviem, čo vlastne robíš. Odkladal som si bicykel, kontroloval som prejdenú vzdialenosť. Čau. Chalani nás tu už celkom poznajú, sme tu v podstate miestne legendy. Uznávajú nás, máme tu rešpekt. Ktorý z bikerov je podľa teba taký, že najviac mŕte? No, ako so všetkou skromnosťou som to určite ja. Aha. A potom zvyšok. Komu by si najväčšie dal cez písk? O písko? Hej. Nikomu, žiadne písky nežalám. Toto si na tebe uznávam, že vlastne ty nechceš nikoho byť, iba sa kamaráti s tými ľuďmi. Presne tak. Toto je tvoj štýl. Toto je Marek Rajnova v plnej kráse. Jo. Možno tu jar niekde nájde, držme palce, vždy je nádej. Tam pod suchou palmou húta, žiť na púšti, to je nuda. Ide ťava Saharov. Táto pesnička si najviac vyjadruje pocity moje. Ja som ta ťava. Tam sú naši bajkery. Menovite Saso, tam vzadu je Pali napravo. A dvaja vpredu, myslím, že to je Fedor Marek. A ideme takýmito planinami, savanami, Saharami. Zle sme, musíme ísť tam, tam kde sú chalani, musíme ísť. Inšpektor povedal, že ideme tam v chalanu. Ďuri! Tá? Ty si tu nový člen. Čo povieš na toto, čo sa deje momentálne? Som rád, že som nebral cestiak. Hej? A Trek? Trek je najlepšia značka. Cigia zabitý. Čo tam máš v tých oných brašniach, čo tam nosíš? Všetko. Napríklad povedal som 4 veci narýchlo, čo vieš? Papky do očí. Čo? Kvapky do očí, Coca-Cola, voda, jedlo, jablka, banán. A nie je to ťažké? Dávaš to v pohode? V pohode. Ukáž biceps, ty vládeš, ne? Má to 35 cm objem. Ty tu teraz dolné miery hovoril. Pod nulou. No dobre, ideme teda tam. A toto je nový biker Ďuri. Jak nový? Ďuri, pozdrav. Tak ale v rámci biker týmu. Staré nový. Dostal tu Tomáš. Tomáš vyzerá, že je unavený. Nie je unavený, nie? Ale chýbajú tu kopce. Kopce? Maďarsko. Nemohli sme čakať nič lepšie než tu. Tak ale zase vieš, že to aj zmenu niekedy. Hej, cítiš sa ako povienko. Všetko tu je na mne špinavé, muchy na mne sadajú, nádhera. No tak no. Prišli sme vlastne odtiaľ, už ani neviem odkáď, je tam ďaleko. No cesta ako keby nič. Keby tu teraz spadla búrka, tak asi nás tu všetkých one potopí. Ideme ďalej teda. Nie? Čau. Never let me down. Give me higher ground, baby, lift me higher now. Now turn me right around. Never let me down. Down.
Poď. Druhý pán na holenie, tretí pán na holenie, štvrtý, piatý, šiestý, nikoho sme nestratili. Asi. No ešte na Sasa sme zabudli. Saso, pridaj! Čakáme na teba. Jop. Ako neskoro si mi založil Instagram. Vyšli sme v takejto čarde a že dáme pivo, ale pivo tu nie je. No, tak aspoň, že máme nejaké plechovkové piva. Dreher Gold. No. A tuto... Dreger plechovke. Tuto chlapci zničení sú všetci. Hej, kto všetci? Okrem Ďuria. Ďuri má energie, Petro. Hey. Ja som sa včera nebajkoval s vami. Toto je Marcel, nový biker. Nazdar. Ale plus, aký sme všetci čistí. Čo povieš? Zaj na nohy. Zblázni tí chalani. Kto? Kto je najväčší blázon? Ten, za kamerou. Chalani, vy ste blázni. Ktoré pivo by si odporúčil, maďarské ty? Vypil si toho celkom dosť, takže... Steiger. Aráňač, alebo Dreger. Tá. Okay. Hej, dobre, ne? Celkom v pohode. Alebo Argus. Alebo ešte Staropramene, v pohode. To, moja veľkosť vyskočila. Tam vzadu. Tam ešte ani mal vyťahne pinzetov. Vyšti sa. Zatlačí naspať. Hey. Tu po roku sa objavil Saso. Saso ako? Vládzeš? No to tak. Tak minulý rok. Úplne to isté. Máš pivo. Cigarety, doping. Ne, morálne až 2021. A o rok čo ideme? Dakar? Či ako? Ne. Pakar. Ne, Dubaj. Všetko pivo, pivička. Okrem Ďuriho, Ďuro, vyšportovaný, pozri. Pieniny? No, pieniny sú pekné. Záda. Yes. Plávam potom, no. Šest pak. A dodaj si. Six pak? No, počkej to. No nič, potom pokračujeme asi tam, no. 26 km najbližšie pivo? Menej, len 9. No, to už je pohode, 25, to už je nič, 9 km. Pol hodina sme tam. Tak ako sme boli tí hora, bude po 10 a my ešte budeme tu cota niekde. Zidane supernatural delight, everybody's dancing in.